Juraj, ktorú destináciu podľa teba mal každý aspoň raz za život navštíviť? Možno ťa prekvapím, že nepoviem žiadnu nejakú extrémnu exotiku. Podľa mňa je to Island. A veľmi záleží od toho, že s kým Island navštíviš. Ak tam pôjdeš s našou konkurenciou, budeš sa voziť možno v pohodlnom autobuse a uvidíš tú destináciu ako taký typický americký dôchodca. Pôjdeš po hlavnej ceste a budete si rozprávať príbehy o škriatkoch a elfoch. S nami tie príbehy budeš žiť. Čo je teda hlavný rozdiel? Týmito luxusnými turistickými autobusmi sa nemôžete dostať do vnútrozemia, pretože to je jednoducho zakázané. Cesty s nespevneným povrchom, tam je vstup možný iba s vozidlám 4x4 a to sú presne autá, ktoré my na našich zájazdoch používame. Maximálne v jednom aute okrem sprievodcu je 8 ľudí, takže to je naozaj vždy taká veľmi intimná skupina. Dostávame sa na horúce prámene, ktoré sú bezplatné uprostred opustených hôr, prázdnych, bez turistov. Proste veci, ktoré naozaj sa vám zapíšu pod kožu a na ktoré budete spomínať veľmi, veľmi dlho. A ručím ti za to, že miesta, na ktoré my chodíme, konkurencia ani nepozná. Ani nebudú vedieť, kde sú. Ak navštívite Island z Victory Travel, práve vtedy sa to stáva destinácia, ktorú by mal navštíviť podľa môjho názoru úplne každý.